Po tradičnom dni dekana, ktorý má na pedagogickej fakulte už svoju tradíciu, sa študenti rozhodli opätovne si vyskúšať stráviť noc na fakulte. Ako to tam vyzeralo, si môžete pozrieť v nasledujúcej reportáži. Výnimočná akcia na slovenských vysokých školách. Aj takýmto prívlastkom by sme mohli označiť podujatie, ktoré už po druhýkrát usporiadala pedagogická fakulta pod názvom Noc dekana. Oproti minulému roku, kedy hlavnou témou bola pyžamová party, sa tento ročník niesol v znamení Black and White. Prípravy trvali veľmi dlho, zúčastnilo sa na tom dosť ľudí. Dostali sme od sponzorov mlieko, aby sme mali ranné kakao. Ďalej museli sme zohnať povolenie, aby sme mohli grilovať, opekať vonku, ďalej pripraviť, čo sa týka fotiek, organizácie z iných fakult, tu máme porodníkov, takže bolo to veľa roboty, ale myslím si, že to stojí za to. Na noci dekana samozrejme nemohol chýbať ani ten najvyšší, dekan fakulty. Ako prispel k akcii on? Ja osobne by som povedal, že som prispel tým, že keď som sa stal dekanom, prišiel som s tou myšlienkou, aby sme deň dekana robili. Po tom istom momente, keď ten deň dekana bol taký možno trošku nudnejší, prišli študenti s myšlienkou noc. No a teda ako dekan som sa musel rozhodnúť, či áno, lebo to je, myslím, že aj v rámci Slovenska čosi výnimočné, že je noc dekana. Teda s tým som prispel, no a samozrejme, ak ide aj o nejaké materiálne, teda finančnú podporu, tak aj finančná podpora. Možno ceny budú za to z toho nie obrovského príspevka, ale celkom solidného. Študenti mali možnosť si zatancovať, zaspievať karaoke, pozrieť si dobrý film, navštíviť čajovňu a veľa ďalších atrakcií. Ako sa im to páčilo? Takže sa teším na nočnú hru, na beh po fakulte, na ranné kakauko. Zatiaľ je to úžasné. Podľa mňa už minulý rok sa mi to strašne páčilo a som rád, že sa to zopakovalo. Lebo popravde celý čas ľudia, no viete, na vysokej škole, že musia, alebo niečo, proste škola je niečo, čo nepríjmame a teraz je to zaujímavé vidieť z iného hľadiska. Sme boli na tej diskotéke takej menšej zatiaľ. A čo by rád odkázal pedagogický zbor tým, ktorí neprišli? Odkázala by som tým, ktorí tu neprišli, že môžu ľutovať. Pre Mediálku TV Peter Zurial. To už bola posledná správa dnešných aktualít. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme príjemný deň. Dovidenia.